nehovorím o tom. Ale keď si prišiel ku Kristovi, halleluja Jezus, všetko si stratil. Všetko bolo preč. Radosť, prišiel si zo zboru úspievavý, oheň do tvojho života zapálený. Nevidel si nič, či si mal jedno, či si nemal. Modlil si sa aj za to, čo máš, ďakoval si Bohu. Bol si šťastný za to, čo máš málo. Problémy všetky odišli. Naraz všetko. Brata, sestra, chorí boli ľudia v rodinách. Deti tvoje boli choré, nič si toho nerobil. Ľudia na teba pozerali a ty si sa modlil, žehnal. Naraz strácaš realitu, vchádzaš do tohto sveta a všetko na teba padá. Všetko. Problémy, to, čo keď pôjdeme domov. A všelijaké veci prichádzajú. Vtedy si stratil realitu nebeskú. Prestal si vykupovať čas. Už si v čase zas tam, kde si bol. V svojej starej kolaje. Výjimka už bola prehodená. Zas ťa vrátilo tam. Brada, sestra, Kološanom 4.5. Žite múdro. Pred tými, ktorí sú mimo. Ešte raz. Kološanom 4.5. Žite múdro pred tými, ktorí sú mimo. Kto sú tí mimo? Prečo by ste mali žiť pred nimi múdro? A kto sú tí mimo? No tí mimo sú nekresťania. Ľudia, ktorí sú okolo vás. Ako máte žiť pred nimi? Múdro. Múdro. Prečo múdro? Prečo múdro? Aby ste naplnili vaše povedenie byť svedkom Kristovi. Vy ste na to tu, aby ste vykúpili čas, aby títo ľudia cez to, že vy zažívate tú realitu nebeskú, mohli ľudia vidieť Krista vo vás. Každý z vás, ktorý nevykupujete čas a venujete sa televízoru, venujete sa iným veciam, ľuďom zjavujete to. Ľudia nevidia vo vás to. Ale keď venuješ čas a vykupuješ tento čas, preto, lebo si múdry, lebo Boh ti to povedal, Kološanom 4.5, žite múdro pred tými, ktorí sú mimo. Vtedy cez tento čas zjavuješ Krista. Zjavuješ všetko požehnanie svojho života. Ľudia môžu v tebe vidieť jeho, ten čas, ktorý si trávil s ním. Brada, sestra, tomu, čo sa venujeme, potom začneme zjavovať. Je to skutočná pravda. Tomu, čo sa venuješ, to, čo dávaš svoje srdce tam, to začne zjavovať. Ľudia nepotrebujú vidieť teba. Ľudia potrebujú vidieť Krista. Nás ľudia vidia každý deň, už ani nechcú nás vidieť. Už ani na nás nevolajú. Niektorí ľudia už nás majú dosť. Niektorí takto rozprávajú, hej? Brada, sestra, keď máš Krista, všetko sa mení. Človek má v sebe vybudované. Počúvaj. Má vybudované v sebe od Boha. Keď zacíti Božiu prítomnosť, jeho to ťahá po magnet. Už on to má vybudované, on to vycíti. Keď ty máš Krista vo svojom živote, človek je stvorený na to, aby bol s Bohom. Len diabol, dá sa povedať, zašpinil ten senzor. Zašpinil to. Aby to neaktivizovalo. Hriech. Ale keď príde do blízkosti Božej prítomnosti, človek naraz začne cítiť Boha, ale on nie, že odťahuje sa. Nie, on to chce. Daj mi to. Ty máš Boha. Ty máš Krista. Ja v tebe vidím. Daj mi ho. Ja ho chcem zažiť. Brada, sestra, každý človek spoznáva Krista cez človeka. Zabudni na to, že sa ti Boh zjaví a ho uvidíš svojimi očami. Zabudni na to. Zabudni. Chceš vidieť Krista? Pozri sa na Marinku, pozri sa na sestru, pozri sa na Tomio, pozri sa na Davida, pozri sa na človeka. Tam uvidíš Krista. Chceš vidieť diabla? Pozri sa na človeka. Pozri sa na Hitlera, koho uvidíš? Pozri sa na iných ľudí, ktorí robia zle, zabíjajú ľudí, robia zle, hrešia. Koho vidíš? Koho zjavuješ?
Ale keď ty tráviš s Bohom čas a naplňuje sa Božou atmosférou, ľudia zažívajú a cítia nebo v tvojom živote, cítia Boha. Si tak naplnený Bohom, taký čas si mu venoval, že tak si sa naplnil, že nemáš čo z tvojho života vyliať iné. Len Boha. Halleluja. Len Boha. Čo chceš dať ľuďom? Len Boha. Ty si naplnený. Keď si sa naplnil iným filmom, neviem, Sávaš alebo čo, tak im rozpovieš film, ktorý nedovideli. Hej. Brada, sestra, Boh nám hovorí a týmto chcem ukončiť kázeň. Čo nám Boh hovorí? 1. Korinským 7:29 hovorí Boh. A počúvaj teraz. Ale prizvukujem. Počúvaj, čo hovorí toto slovo. Ale prizvukujem, čas je krátky. Haló. Ešte raz. 1. Korinským 7:29, sestry. Ale, to slovo milujem, ale. Prizvukujem, čas je krátky. Takže vykupujte čas, lebo čas je krátky. Ani sa nenazdáte a už stojíte pred súdnou stolicou. Ani sa nenazdáte. Viete, koľko ste od súdnej stolici? Krok. Koľko krokov dáte do života ešte? Koľko sa nachodíte? A pritom ste len krok od súdnej stolici. Každý z vás. A ja. Brada, sestra, čas je krátky pre jednu vec. Blíži sa koniec. Tento vek ukončí sa. Len my žijeme na tejto zemi, nie tento vek. My nežijeme tento svet. Bratia a sestry, vy ste občania nebi, vy ste tu prechodne. Vy tu nie ste trvalé. Vy máte prechodný pobyt. Kde je váš trvalý pobyt? Aký život máš žiť? Nebeský. Je si ty církev Ježiša Krista? Je si ty telo Kristovo? Kto žije v tebe? Amen. Zomrel ty si na kríži náhodou. Áno. A kto žije v tebe? Ježiš. Aký život žiješ vtedy? Chápete ma? Nie je tento svet. Vy žijete Kristov život. Nebo je vo vás. Vy žijete na zemi, chodíte, ale nebo je v tebe. Celé nebo, kto je tam miliardy, ja neviem, kilometre, alebo aké je to veľké, miliardy anielov. Sám Boh hovorí, že vesmír drží vo dlani a to nebo je v tebe. Haló, tu zastáva všetko. Celé nebo je v tebe. Vieš prečo? Kristus je v tebe. Amen. On je v tebe. Chcete vy zažívať Boha a pritom Boh je vo vás. Chcete sa dostať k človeku, aby ste ho spoznali, tak musíte ísť nejaké kilometre. Prečo nepôjdeš ty 40 cm? Ja musím ísť až do Fontonu, aby som spoznali sme sa, vypili kávu, mali dobré spoločenstvo. Aby som bol požehnaný z návštevy. Povedz mi ty, koľko návštev vyrobíš Bohu. Tam ideš 100 km, 50 km, 5 km, 10 km, 300 kilometre. Brane, sestra, 40 cm. Taká veľká vzdialenosť. Koľko robíš kroky, aby si to vyšiel? Taká krátka cesta. A nešiel si tam za celý týždeň. Brada, sestra. Celý týždeň. Čas. Nie nedeľu. 2 hodiny. Nie. Na toľko krokov si nedal, aby si len nedeľu bol 2 hodiny. Nie na modlitebnej noci. Nie na skupinke štvrtok. Nie na návštevách. Tam musíš ísť, vynaložiť silu, kroky. Tam si ochotný dať kroky, ešte natankuješ, aby si šiel. Stojí ti za to a choď. Ja ťa požehnám. Ale tuto 40 cm nie je problém. Halleluja, Jezus, Orarab tu delva, už ťa opre, chválil dnes, gena volal a som tam. Vieš, aká je dlhá cesta zo zeme do neba? Celý čas sa tam chceš dostať. A nevieš o tom, že nebo je v tebe a 40 cm musíš prejsť. Koľko ľudia čakajú, aby sa tam dostali a možno sa tam nikdy nedostali. Prečo mu nebo